Možno vás teraz prekvapíme, ale chrípka je už u nás. I napriek pomerne peknému počasiu už odborníci na Slovensku zachytili chrípkový vírus. Podľa virológov sa zatiaľ nejakej veľkej jesenej pandémie obávať nemusíme. No zároveň to neznamená, že si nás chrípkový vírus v týchto dňoch predsa len nenájde. Mala to byť malá, súkromná narodeninová oslava 16-ročného dievčaťa. To však neopatrne rozposlalo pozvánku cez sociálnu sieť. Pozvanie tak dostali tisíce ľudí. Gratulantov napokon rozháňala polícia. O tom, že v Prievickom okrese prišlo o prácu 71 invalidov, sme vás už informovali začiatkom týždňa. Podnikateľ z Česka otvoril niekoľko chránených pracovísk. Od štátu zinkasoval 200 000 eur. Tie však s najväčšou pravdepodobnosťou minul na niečo úplne iné ako mal. Aj preto sú dnes všetky prevádzky zatvorené a ľudia bez práce. Podnikateľ nekomunikuje a ľudia sú zúfali. London Fashion Week, ktorý sa koná v týchto dňoch, patrí popri New Yorku a Miláne medzi najprestížnejšie sviatky módy vo svete. No a do tohtoročného sa výrazne zapísali slovenský výrobca v priemysle, ktorý u nás už takmer zanikol, obuvnícky priemysel. Začal totiž vyrábať topánky pre Christophera Cicconiho, brata módnej ikony slávnej Madony.